Ahoj, sledujete kanál High Clips a dnes si ukážeme nejaké tipy, ako stráviť čas na bicykli aj s tými najmenšími, ako využiť napríklad takýto cyklovozík, čiže sa pozrieme na takéto kvalitné spevnené trasy u nás na Slovensku a ukážeme si, kde sme boli my, kde sa nám to páčilo a čo vám určite odporúčame. Tak, nech sa páči, príjemné sledovanie. A toto je náš prvý tip na výlet. Začneme obľúbenou lokalitou Terchová. Pozrieme sa na časť Terchovsko-Zázrivského okruhu. Naša trasa začala od smerovníka Vyšné Kamence, kade sme popri rieke Varínka išli smerom na Žilinu. Prešli sme cez dediny Belá, Stráža a popri Krasňanoch až po autokemping Varín. Tento úsek má dĺžku 13 km a celková dĺžka Zázrivského okruhu je 74 km. S cestou naspäť k autu nám tento výlet zabral približne 2 hodinky a na bicykloch sme prešli dokopy 26 km. Na tomto úseku bolo veľmi mierne stúpanie, a to približne 120 metrov. Keď už sme kúsok pri Žiline, pozrieme sa rovno na ďalší typ na cyklovýlet. Okruh vodného diela Žilina. Celková dĺžka okruhu je 32 km. My sme tu prešli po Strešno, čiže približne 15 km. Z jednej strany prechádzame po hrádzi, kde si užijete slnečné lúče, a naopak druhá strana je pod lesíkom, kde cez horúce dni oceníte príjemnú klímu a chládok. Naša jazda zabrala približne hodinku, ale s prestávkou v bufete, prebalovaním, krmením sa opäť zmestíme do 2 hodín. Nakoľko bol víkend, parkovali sme pri Dekre, ale dá sa tu dobre zaparkovať dole pri hrádzi, kde z každej strany nájdete parkoviská. Presunieme sa ďalej do západných Tatier, do Tichej doliny, kde od parkoviska Podbanské prejdeme hore popri Tichom potoku približne 10 km. Toto parkovisko je zdarma a má veľmi slušnú kapacitu, takže s parkovaním tu určite žiadny problém nebude. Hneď na začiatku máme výhľad na Kriváň. Lepšie viditeľný však bude pri našom návrate. Po približne 2 kilometroch sa dostávame na raz cestie Horáreň Tichá. Po ceste je viacero prístrežkov, kde si viete oddychnúť. Tento výlet nám trvá približne 2 hodiny. Táto trasa je mierne do kopca a nastúpali sme dokopy 230 metrov, a teda cesta dole bola zaslúženou odmenou. V pozadí môžete vidieť odkrytý Kriváň. Ďalší typ je z Vysokých Tatier. Vydáme sa na cyklotrasu pri Popradské pleso. Auto nechávame na centrálnom parkovisku Štrbské pleso. Let's live our dream. Summertime. Táto trasa je síce kratšia, ale o to náročnejšie na stúpanie.
kde na úseku 6 km je prevýšenie 260 metrov. Podľa map sa sem dostanete približne za 35 minút, ale pokiaľ nemáte elektrobike alebo veľmi dobrú kondičku, kľudne rátajte aj dvakrát toľko. Nám to sem miestami aj s tlačením zabralo 70 minút aj s prestávkami. Just you and me. Summertime, get ready for slow divine. Blue water and yellow sand. Let's live our dream. Summertime, get ready for slow divine. Blue water and yellow sand. Just you and me. Summertime, get ready for slow divine. Blue water and yellow sand. Let's live our dream. Summertime. Krásny výlet. Cesta naspäť na parkovisko bola omnoho príjemnejšia. Opäť výlet na približne 2 hodinky s prehľadom. Prejdeme na ďalší typ pri obci Blatnica, naša obľúbená Gaderská dolina. Tu sme teraz zaparkovali pri škole, nakoľko hlavné parkovisko pod Gaderskou dolinou bolo plne obsadené, čo sa cez víkend môže stať. Takže aj tu máte možnosť zaparkovať, ale samozrejme tiež za poplatok. Začíname teda prejazdom dedinkou Blatnica a ak nemáte svoj vlastný bicykel, tak tu si ho viete požičať. Kúsok od spomínaného veľkého parkoviska priamo pod dolinou. Naša trasa viedla po ústie Dedošovej doliny. Z Blatnice sem to máme približne 8 km, takže dokopy sme prešli 16 km a dosiahli výškové prevýšenie 116 metrov. Máš psíka, trávičku, dobre, krúžky, všetko máš. Všetko máme, takže čo? Ideme naspäť? Môžeme vyraziť. Nakoniec sme hodili kotvu v chatovej osade Gader, ktorú nájdete hneď na začiatku doliny, kde sme sa najedli a príjemne odýchli. Tak a sme vlastne na začiatku, kde sme začínali toto video. Je to kúpalisko v Nemšovej, kde sa dá krásne zaparkovať. Väčšinou je tu veľa miesta, takže není problém. A odtiaľto
sa vieme teda dostať na 2 smery, a to smerom na Českú republiku a potom smerom na Trenčín. Obidve tieto trasy majú niečo do seba a toto miesto sme si proste zamilovali, je to tu parádne. Tá cyklotrasa je krásna a určite sa oplatí vyskúšať obidva smery. Ako prvé sa pozrieme na smer Horné Srnie. Prejdeme až po hranicu s Českou republikou a táto trasa je dlhá 9 km a zaberie okolo 40 minút. Na začiatku trasy prechádzame pri detskom ihrisku. Ďalej pokračujeme cez obec Horné Srnie. Po ceste máme takúto studničku, kde si môžete doplniť zásoby vody. Teraz sme sa napojili na takúto horskú cestičku asfaltovú, kde sem tam prejde aj nejaké auto, ale dá sa tu krásne, bezpečne prejsť aj takto s vozíkom. Zatiaľ super. Keďže už máme momentálne koniec septembra, tak je trošku chladnejšie, tak sme sa aj trošku lepšie obliekli. Hlavne Eliska je zababúšená, ak sa patrí. Vyzerá, že je spokojná, všetko dobre, tak máme radosť. Pekne kúka okolo, všade kvietky. Paráda. Cyklozrub. Tak, dostali sme sa až na koniec trasy, kde už to pokračuje takým nespevneným úsekom, čo pre nás vozík nie je ideálne, ale určite veľa z vás má aj sedačky, väčšie deti a podobne, takže kľudne môžete pokračovať ďalej do Čiech. Ale my tu končíme, vrátime sa naspäť a preto si ukážeme ďalší náš tip. Trasa Nemšová, smer Trenčín. A za približne hodinku sa dostaneme do Trenčína. Tu máš, aha. Jeden ti zobral. Prechádzame popri diaľnici D1. Po ceste sa nám naskytuje pohľad na výnimočné pútnické miesto, kláštor Veľká Skalka. Po ceste na Trenčín tu máme takúto parádnu zastávku pod skalkou a dá sa tu pekne oddychnúť, posedieť, spraviť si čas na piknik. Čo to máme? Ňam, ňam. Nájdete tu aj niekoľko ohnízk na opekanie. Naša trasa viedla po starý železničný most, kde sme si užili ešte výhľad na Trenčiansky hrad a otočili sa naspäť do Nemšovej. Tak a toto je záver nášho dnešného videa o typoch
kam sa vydať s cyklovozíkom alebo teda s nejakou sedačkou, s bicyklom, s malými detičkami a určite nekončíme a vidíme sa pri ďalších podobných typoch, takže určite nás sleduj a ďakujeme za sledovanie a dúfam, že sa ti toto video páčilo a samozrejme poteší tvoj palec hore a odber, aby ti už ďalšie video neuniklo. Tak ahoj!